Septembrom končí leto a s ním aj veľké letné prázdniny. Po dvojmesačnej prestávke otvorila svoje brány aj základná škola Vajanského v Lučenci. Dnešným dňom otvárame nový školský rok 2023-2024. Brány našej školy prekročilo 607 žiakov, máme 46 nových prvákov, ktorí prvýkrát zasadnú do svojich lavíc a ich očká krásne žiarili, keď som sa dneska ráno na nich pozerala. Teším sa na kamarátov a na učiteľku, ktorú nepoznám. Aj, mám aj to ich tam kamarátko, čo som chodila do školky. Chcela by som s nimi sedieť v jednej lavici. Posledný rok na základnej škole čaká práve na žiakov 9. ročníkov. Bude pre nich plný nových víziev a dôležitých rozhodnutí. Prázdniny obehli dosť rýchlo, ale už som sa celkom tešila do tej školy aj na kamarátov a tak nový školský rok, už je to môj posledný. Tak budem ma teraz čakať toho veľa, lebo aj testovanie deviatakov, aj výber stredných škôl a tak rôzne súťaže. Bol to super základ, budú mi chýbať aj učitelia, aj hlavne spolužiaci a kamaráti, ale už sa teším na ďalší veľký krok. Všetkým žiakom našej školy, ale aj zamestnancom prajem, nech je tento školský rok úspešný. Nech majú radosť z každého dňa. Z každého dňa, v ktorom prekročia brány našej školy, ale aj z každého dňa, v ktorý počas celého školského roka zažijú. Nech si nájdu tých vynikajúcich priateľov a tieto priateľstva nech zotrvávajú po celý ich život alebo minimálne najbližších niekoľko rokov. Všetko dobré, veľa zdravia, šťastia a spokojnosti všetkým. Pre televíziu Florena, Lenka Pievarová.